Takže čaute ľudia. Čaute. A dneska by sme si otvorili tento box. Prišiel nám a vyzerá celkom dobre. Tak zober to. Berieme. Hej, kameraman, poď. Otvárame. Teraz si predstavujem ten anielský zvuk. Dobre, máme tu túto nádhernú Koraidon kartu. Keď ho oddialíme. No. Takže vyberieme. S týmto sa bude aj podpaliť. Otoč to na náš tento. A čo tam je karta? Ja som dement. No dobre, tak tu máme taký menší oný. Tak. Dobre, takže otvoríme to. No hlavne neroztrhni tú Ja kartu. posnažím sa. Dobre. A tam sú dve karty. Nie, to je kód. Aha. Dobre, toto máme niečo na spálenie. Však daj to tam. Dobre, máme takúto nádhernú Koraidon na túto kartu. No. A máte tu aj kódik, ak chcete. Počkaj, však daj mi to. A tam musí vidieť aj ten QR kód. A takže máme tu tieto balíčky. balíky. Takže Paldea Evolve, Scarlet and Violet a Silver Tempest. Ktorý si otvoríme ako prvý, kameraman? Ja by som tento neotvoril ako prvý. A tak ten Pôjdeme pôjdeme postupne. Takže ja ako prvé by som otvoril tento Paldea Evolve. Ešte si tak. Lebo je to lepší oný. Lepší výhľad. Ja sa bojím. Čoho sa bojíš? Ja sa bojím našeho kameramana. Kódik. Čo robíš? Kódik. Dobre. Čakaj. Takže Basic Energia. To je nejaká vypimpená typka. Torpius. Dune Sparte. Nejaký čmelák, ktorý ťa pichne Wooper. Marshmallow. Nejaký Celtitan. Hopa. Corving. Takže takýto Luxray. Nič. Moja mama. A je tam úplne hovno. Dobre, takže... Jak v minulom videu. Môj brat sa na tom zasmiel ináč. A je tam úplne hovno. A na čo to takto hovorí? My natáčame tam. Takže otvoríme si tento druhý. Dole. Čakaj mi. Otvor sa. Otvára. Dúfam, že tam niečo špadne, lebo hen to bolo fakt na... Aha, tam bude asi nič. Počkaj, ideme takto. A nie. To čo tam je? Není tam nič. A čo je na tom konci? Ja nič tam nebolo, dobre. Počkaj, teraz si to nebolo. ideme otvoriť Scarlet a Violet. A to je taká dobrá edícia. Tak tam nemáme nič, lebo je tam bielý kód. Aha, a bielý kód znamená nič? Bielý kód znamená, že tam máš hovno. Tak môžeš to pozrieť, tak je to. Môžeme ísť takto skibidi do business. Šemadar, tento, táto. A to sa celku pekná. Hej, taká pekná. To možno dáme ako kameramanov plat. Čo? Neviem, neviem. Hádam, tuto padne Včko alebo Vmaxka, tie som už dávno, nejde to otvoriť. Alebo taká ľudia. Kameraman, daj to tam potom, prosím ťa. Joj, tieto staré karty, to je dobre. To by čierny kód, dobrá správa. Čierny kódik, takže toto bude dobré. Takže máte tu túto. Ale predtým bol čierny kód, ani sa nebolo. Ale toto sú nové edície. Čakaj, v tomto je 4. Raz, 2, 3, 4. To je kartrik. Takže takáto energia. Celkom pekná energia. Tento, Darktonai. A ja tam niečo vidím. Baltoj, Bledum, Murkrow, Fennekin, Sandile, Reverse Holo, Aridos a Včko. Opa, Reditarve. Dobre, máme aspoň hita. A je to dobre matné, ukáž, či to není porušené. Kameraman, toto není tvoje, to som si ja kupoval za vlastnú lave. No pekne, počkaj, z akého roka? 2022?
Dobre, som spokojný. Dobre, takže to by bolo k openingu. A teraz ideme urobiť taký... No teraz si s tebou asi vymením toto. Ale nenatáčujem ja, dobre? Dobre. Takže tuto môžeme vidieť kameramana. Nie. Dostám sa sem a nie. Dobre, tuto máme oheník. Našu vatru. Tuto máme kameramánovho psa. Pozdrav pes. No, nevadí. Takže tuto máme menší ohník. Kameraman go. Tak kde máme ísť takto? No, tak nechať, ale aby ma nebolo vidieť. Čo sa bojíš, není ťa vidieť? Není. Okay. Kameraman je dosratý. Nie, ale nechcem byť vidieť. No, tak sa jedno môže byť aj dosratý. Však sme zahovaní stále. A to je jedno. Ľudia, a čo sa bojíš? Veď to tam není si vidieť. Takže ľudia, možno budeme aj premenovávať kanál. Bude sa volať Feláci z 3. B. Možno. Neviem, ak to kameraman schválí. Musíme to schváliť, keďže... Musí to kameraman schváliť. Ja jediný vlastním tento kanál. A čo sa bojíš, kameraman? Počkaj, bolo ti troška vidieť len troška vlasy. Lebo si sa zohol jak pimpula. Kameramanov PS asi... mu nič nepadlo z Pokémonov. Infarkt. Nie, podľa mňa mu nič nepadlo. A som rád z toho Včka. Dva hity zo 4. Takže to je dobrá. A som smutný, že nepadlo nič z toho. Do tie noviny. Tak daj noviny. Kameraman je tupý troška. Noviny si tam zabudne. On si to donesie sem a noviny si tam ani nedá. On si to bral celú cestu. A my bývame celkom ďaleko. Takže kameraman, dajte do komentárov, že je troška tupko. Ja mám vypnuté komentáre. Tak zapni. Ale ja som tam všetko urobil tak, ako bolo treba, ale mne to tam ukazuje, že toto, že... Sorry, troška bolo vidieť moju hnátu. A tak ich zapaj. Pokúsim sa na toto video. Ľudia, možno na tomto videu budete mať aj komentáre, ak sa mi to podarí. Gigi, Alkane. Je ti tam vidieť tvoje prasičky, alebo ti tam troška vidieť... Vlasy sú pohodné. No, dobre. Nebolo vidieť kameramanov nádherný ksicht. Kameraman zapaluje, počkaj, znižíme. Aby sme sa ne... Máme inak výborné marshmallowny. Ich môžete vidieť, otočím. A inak som aj v dobrej obuvi. Jedna, druhá. Kameraman zatiaľ... Zapaluje. Tvoja mama kamera. Takže ľudia, toto bolo všetko z našeho videa. Ten koniec bude taký chaotický. No proste bude chaotický. Lebo sa nám vypla kamera, tak dúfam, že sa vám bude ľúbiť video. Tuto je tá Tinka a tu je kameramanov pes. Zara. Vidíš? Peso sa kúka, takže čaute a toto... Dávajte lajky, odbery a čaute. Čaute.